len tak. Obec s počtom obyvateľov vyše 5512 a počet obyvateľov stále rastie. Obec niekedy niesla názov Ruda, Landeck, Landok, maďarský Landok a nakoniec Lendak. Obec patrila do donačného územia magistra Galusa Kokoša, teda bola súčasťou dunajeckého panstva Berzavicisiovcov. 1313 v Lendaku založili kláštor a kostol svätého Mikuláša. Lendacké panstvo existovalo do roku 1593, kedy rehoľa predala kláštor i kláštorný majetok rodine Horvátovcov. A Lendak sa tak stal sídlom Palosajovcov. Časť obyvateľstva pracovala v priemyselných podnikoch Popradu a Kežmarku. V období druhej svetovej vojny v okolí Lendaku operovala partizánska jednotka Belov, Kovalenko, ku ktorej sa pridali štyria občania obce. Obyvatelia im poskytovali pomoc hlavne v oblasti potravín. Dňa 27. októbra 1944, keď nacisti zaútočili na obec, začala prestrelka s partizánmi. V boji padlo 13 partizánov. V roku 1898 vypukol v obci prvý veľký zničujúci požiar, pri ktorom vyhorela takmer celá dedina. V roku 1946 vypukol v obci druhý veľký požiar, ktorý zničil viac ako 70% domov. Zhorela škola aj fara. Do roku 1960 obec patrila pod okres Kežmarok, kraj Prešov. Následne sa obec zaradila pod okres Poprad, východoslovenský kraj. V roku 1996 na základe územného a správneho usporiadania sa obec začlenila pod okres Kežmarok. Dodnes sa tu zachovalo tradičné hospodárenie na pôde, ktorým sa v súčasnej dobe zaoberá prevažne staršia generácia. Lendak. Malebná obec obklopená horskými vrchmi a zelenými lúkami. Obec, ktorá sa nachádza v regióne s bohatou tradíciou. Jedným z charakteristických znakov obce je zachovalá ľudová architektúra, ktorá dodáva obci osobitý kolorit. Prechádzka jeho úzkými uličkami ponúka pohľad na krásne drevené domy s typickými vyrezávanými a detailnými ornamentami. Okrem svojej architektúry je obec tiež známa svojou bohatou kultúrou. Každoročne sa tu konajú rôzne folklórne a kultúrne podujatia, ktoré oživujú život v obci. Napriek svojej malej veľkosti, Lendak ponúka nespočetné množstvo zážitkov a zaujímavosti pre návštevníkov, ktorí túžia spoznať krásy slovenskej krajiny a tradičnej kultúry. Je to miesto, ktoré svojou autenticitou a pohostinnosťou osloví každého, kto sa sem rozhodne zavítať. Kostol svätého Mikuláša v Lendaku je neodmysliteľnou súčasťou obce. Svojou majestátnou prítomnosťou sa vyníma nad okolitými domami a lúkami a ponúka pútavý pohľad pre návštevníkov aj miestnych obyvateľov. Tento historický kostol, zasvetený svätému Mikulášovi, patrí k symbolom obce a náboženského života v obci. Jeho pôvod siaha až do minulých stáročí, konkrétne rok 1313, a svojou architektúrou a výzdobou odkazuje na bohatú kresťanskú históriu Lendaku. Okrem svojej duchovnej úlohy ponúka kostol aj estetický zážitok svojou nádhernou architektúrou a výzdobou. Jeho vnútorný priestor je zdobený krásnymi freskami a sochami, ktoré oživujú bohatú náboženskú tradíciu a poskytujú návštevníkom priestor na duchovné nabudenie. Jeho prítomnosť v Lendaku dotvára charakter obce. Čo zástavkou je základná škola, ktorá má základy už v roku 1681. A odvtedy škola prešla niekoľko modernizáciami a pribudovala sa telocvična v roku 2005 a nová budova školy. V škole vznikol aj detský divadelný súbor s názvom Gašparko, ktorého korene siahajú až do roku 1990. V škole je viacero aktivít, ktoré zahŕňajú športové týmy, umelecké dielne, hudobné lekcie a mnoho ďalších.
Onedlho vznikla základná umelecká škola v roku 2006, ktorá kvôli kapacite prešla rozsiahlou rekonštrukciou. O 5 rokov pribudla aj materská škola, a to v roku 2011. 2. januára 2012 vznik spojenej školy Lenda, ktorá pozostáva zo spomínanej materskej a základnej umeleckej školy a samozrejme aj zo základnej školy. Škola sa nachádza v centrum voľného času, tzv. CVČ, školská knižnica, školská jedáleň a školský klub detí. V obci sa nachádza a uskutočňuje Centrum voľného času Lenda, detský divadelný súbor Gašparko 1990, detský folklórny súbor Kicorka, Erko Lendak, folklórny krúžok v materskej škole, folklórna skupina Kisora 1930, Goroli 2018, Združenie Marianskej mládeže Lendak, Slovenský skauting, Dobrovoľný hasičský zbor Lendak 2014, Futbalový klub Lendak 1998, Turistický oddiel obce Lendak 2016, Volejbalový klub základnej školy Lendak 2014, Sankarský klub Lendak 2016, Šachový klub školy Centra voľného času Lendak. Železnica. Koncom 19. storočia prenikla na Slovensko drevospracujúca firma Glesinger. Hoci mala sídlo v Českom Tešíne, od roku 1890 začala zakladať prevádzky od Nálepkova až po Spišskú Belú. V Spišskej Belej vybudovala manipulačný závod vrátane skladu z dreva s kapacitou 12 000 m kubických. Pre skončením Prvej svetovej vojny v nej pracovalo 350 ľudí. Firma Glesinger v januári 1916 uzavrela kúpno-predajnú zmluvu s kniežaťom Hohenlohem z Tatranskej Javoriny. Táto firma podala na Uhorské ministerstvo obchodu žiadosť o povolenie vybudovať lesnú železnicu zo Spišskej Belej k Lendackým lesom za obcou Lendak. Projekt vypracoval Emil Wiener a po vyvlastňovaní v roku 1918 sa začal s výstavbou. Ministerstvo železníc dňa 31. decembra 1919 nariadilo technicko-policajnú skúšku trate v dĺžke 13 km. Po prehliadke trate udelili provizórne povolenie na dopravu dreva. Išlo o úzkokoľajnú lesnú železnicu, rozchod koľajní 760 mm s párnym pohonom na prepravu dreva s maximálno povolenou rýchlosťou 14 km za hodinu. Definitívna kolaudácia bola 17. februára 1921 v dĺžke 14,1 km. Firma v septembri 1921 vypracovala projekt lanovej dráhy motorovým pohonom s cieľom dopravy dreva zo zakúpených lesov v dvoch prevádzkových tratiach, a síce z nákladnej stanice v Podspádoch až do prechodnej stanice v blízkosti obce Ždiar a odtiaľ do smerovej stanice Výchylky a ďalej k výkladnej stanici na trati úzkokoľajnej lesnej dráhy v Lendaku. Úsek medzi Lendakom a Ždiarom dali do prevádzky 22. marca 1922 a denne zvážali okolo 150 metrov kubických dreva. O niekoľko mesiacov postavili aj čas lanovky po Podspády. Prepravovalo sa na nej denne už okolo 200 metrov kubických dreva. Lesná železnica z Lendaku do Spišskej Belej bola schopná týždeň odviezť 2000 metrov kubických dreva. V druhej polovici 30. rokov malo pánstvo Hohenloheho veľké dlhy voči Československej republike a štát od nich po odpočítaní dlhu majetky odkúpil. Firma Glesinger skončila s ťažbou dreva v roku 1934. Štát zrušil zmluvy s firmou Glesinger a odkúpil od nej všetky technické zariadenia na spracovanie a prepravu dreva. 13,5 km lanovka a 14,1 km úzkorozchodná železnica spolu za 4,5 milióna korún. V 1940 vtedajší majiteľ štátne lesy v Liptovskom Hrádku LS Javorina zrušil úzkokoľajnú železnicu.
O 3 roky neskôr bola zastavená prevádzka lanovky posledného úseku zo Ždiaru na Podspády. Lesnú železnicu rozobrali a preniesli na Bielý Váh. Ovce a salašníctvo. Ovce a ich chov spolu s kozami patria k najstarším domestikovaným zvieratám. V našich končinách sa chovajú od 9. storočia našho letopočtu a ich rozšírenie úzko späté s osídlením Slovanov. Napriek tomu, že chov oviec pomaly upadá, historické bohatstvo a sláva ovčiarstva nás zavezuje a dáva nádej na zlepšenie. Ale napriek všetkému, chov oviec patrí ku kultúre Lendaku. Múzeum ľudovej kultúry. Múzeum ľudovej kultúry v Lendaku vzniklo v roku 2003. V múzeu návštevníci spoznajú spôsob života tunajších predkov. Expozície sa dotýkajú gazdovstva remesiel, ale aj náboženstva. Múzeum tvorí drevenica, v ktorej sa nachádzajú napríklad krosná na tkanie a každý, kto som zavíta, si bude môcť vyskúšať, ako sa kedysi tkali pokrovce či obrusy. V presklených vitrínach sa nachádzajú rôzne druhy krojov, ktoré sa v Lendaku nosili a v niektorých rodinách aj stále nosia. Helena Galíková. Práve ona totiž svojpomocne presťahovala ohrozenú viac ako 150-ročnú dreveničku na svoj dvor a v súčasnosti tam vystavuje rôzne vzácne artefakty. Hoci v začiatkoch našla pri svojej snahe len minimálnu podporu, v podstate zachránila kus miestnej histórie. Po svojej činnosti pokračuje dodnes a robí to s láskou ku kroju i k tradíciám svojich predkov. V jednej z mála zachovalých dreveníčiek v Lendaku sa momentálne nachádzajú viaceré vzácne artefakty, okrem iného napríklad obliečky z modrotlače, viac ako storočné krosná, historický nábytok, šatstvo a hlavne kroje. Práve láska k tradičnému ľudovému odevu je to, čo zdobí Helenu Galíkovú asi najviac. Vďaka tomu, že obyvatelia tejto goralskej obce, ktorej bežne nosia aj v súčasnosti, okrem záchrany sa venuje aj šitiu. Rodáci a významné osobnosti. Ján Budzák, pedagóg na hudobnej a tanečnej fakulte VŠMU v Bratislave a člen orchestra Slovenskej filharmónie v Bratislave. Vojtech Halčín, člen poľskej delegácie na Parížskej mierovej konferencii v roku 1919. Ondrej Hudaček, vysokohorský nosič. Miroslav Jozef Repka, básnik. František Stupák, člen štátnej filharmónie v Košiciach. Z roku 1787 sa zachoval jedinečný landácky spevník. Vybrané piesne z neho použil Mikuláš Schneider Trnavský pri zostavovaní jednotného katolického spevníka. Historické pramene tiež uvádzajú, že tu došlo až k 4 zemetraseniam 1834, 1840, 1846 a 1876. Traduje sa, že v Lendaku boli usídlení slávni írski stavitelia hradov, ktorí po tatárskom vpáde pozvali uhorskí panovníci, aby budovali bezpečné opevnenia krajiny.